Takže ahojte, dnes vás vítam pri novom videi a dnes si spoločne upečieme mafiny. Môj profil sa volá Kuchárske lahôdky a budeme spolupracovať na nových a nových receptoch. Takže budeme potrebovať aj ingrediencie. Pripravíme si hrnček, kakao, takýto plech na mafiny, kde si budeme ukladať, soľ, kryštáľový cukor, polohrubú múku, olej, mlieko, 2 vajíčka, čokoládu na varenie, teda 2 kusy, prášok do pečiva, tiež 2 kusy a takéto košičky, už aké si dáte, také budete. Do misky si pridáme obidva prášky do pečiva, najprv jeden a potom si odbalíme aj druhý. Potom si pridáme 4 hrnčeky polohrubej múky. 1, 2, 3, 4. Neskôr si pridáme cukor, teda 2 hrnčeky. A toľko to zhruba soli. Potom pridáme 2 polievkové lyžice kaká, môžu byť také kopcom, len to zvýrazní takú peknú farbu hnedú. A normálne ručne vareškou premiešame tieto suché ingrediencie. Do druhej misky si nalejeme 3/4 hrnčeka, teda toho oleja. Potom 2 hrnčeky mlieka. Druhý. Neskôr si pridáme vajíčka, aj žltok, aj bielok. Tu som sa trošku bála, že mi tam padne aj škrupinka. Prvé. Druhé si rozbijeme a pridáme. Spolu to všetko premiešame poriadne, všetko to spolu zapracujeme. Ručne si to miešame, premiešavame stále poriadne, aby tam nebolo veľa hrúdkov a takéto krásne cestičko nám takto vyjde. Asi takéto. No, potom si otvoríme čokoládu na varenie, trošku sa mi to zle otváralo. Krásna. A pokrájame si ju zhruba na také štvorčeky, tak na ozdobu. Na ozdobu, aj na chuť. To veľmi dobre tam chutí. Takto nejako. A pridáme si to do nejakej misky, proste si to tam odložíme, aby nám to nezavadzalo. Otvoríme si druhú čokoládku a popri tom chcem poďakovať môjmu bratovi, ktorý ma úžasne natáčal, takže mu ďakujem.
pripravíme si plech a do toho aj košíčky. Toto ja mám také menšie, ale vy si môžete rôzne dať, či väčšie, či ešte menšie. Takto sme si to poukladali. No a teraz tam ideme dávať to cestiečko. A prosím pekne, takto to vyzerá a ideme to dať šup do trúby. A takto vzniklo. Piekli sme to na 180 stupňov cca 20 minút. Takže teším sa s vami a bolo mi cťou takto natočiť toto videoko, takže veľmi vám ďakujem za až sem sme sa dostali, takže veľmi si to cením a kľudne ohodnote ako chcete. A takže toto je koniec, moji milí. Takže dajte mi like, kľudne aj odber.